Ako si teda zvážiť, či si urobiť takúto stránku na vlastnú päsť alebo neurobiť? Dajte si jednoduchý prepočet. Ak si napríklad myslíte, že tá stránka bude trvať 40 hodín, ja vám rovno viem povedať, že tá stránka vám bude trvať minimálne dvakrát toľko. Ak teda napríklad pracujete, dajme tomu, s nábytkom na mieru a vaša hodinová mzda, dajme tomu, vychádza na nejakých 20 eur na hodinu, tak si prepočítajte, že ak dáte napríklad do tej stránky vlastného úsilia a len do stránky, teraz ešte neberiem vzdelávanie, prípravu textov, všetkého možného, ak do toho dáte napríklad 80 hodín, či vám to stojí za to investovať do toho ten čas, pretože počas toho času vy nebudete vedieť zarábať tie peniaze v tom svojom vlastnom podnikaní a tým pádom v podstate urobiť si ako keby takmer najdrahšiu stránku, akú môžete mať, lebo niekto iný by vám to urobil za tú istú cenu, lenže počas toho vy by ste vedeli pracovať. A hlavne vnímať to, že či naozaj dokážete tú stránku urobiť do podoby, ktorej vám to bude vyhovovať, do podoby, ktorej tí klienti sa vám budú vôbec ozývať, či vôbec máte všetky potrebné zručnosti na to, alebo budete musieť ďalších 100-150 hodín študovať copywriting, predajné texty, grafiku, prácu s webom alebo niečo podobné. A naozaj pozrieť sa na to a vyčísliť si, že OK, stojí mi tá stránka za to, aby som to vytváral ja a možno tam budem mať šancu, že to ani nebude vyzerať tak, ako chcem, nebude to pracovať, ako chcem a v konečnom dôsledku som investoval 200, 250, 300 hodín do niečoho, čo aj tak budem musieť nechať prerobiť, alebo to radšej nechať potom urobiť profesionálom. O tých profesionáloch si povieme o chvíľku viac, ale vráťme sa ešte k tomuto. Pri takýchto weboch, ak teda naozaj potrebujete web mať na vlastnú päsť, odporúčam hľadať zaujímavejšie nejaké riešenia alebo nejakú inšpiráciu vo vašom obore. Nie však na Slovensku, ale v zahraničí. Tam totižto už máte aspoň akú takú istotu, že niekto dal do toho tú myšlienku, ako by to mohlo vyzerať. Nehovorím teraz, že to skopírujte k jednej, ale minimálne sa pozrite na to, ako prezentujú tie jednotlivé myšlienky. Kde, v ktorej časti hovoria o ktorých benefitoch. Jednoducho urobte si takýto research, aby ste vedeli, ako sa vytvárajú stránky, ktoré sú vo vašom segmente a vďaka tomu aj vy vedeli urobiť vašu stránku šikovnejšou, lepšou a rýchlejšou. Hlavnou nevýhodou tohto je to, že pokiaľ nemáte všetky tieto zručnosti, naozaj sa môžete veľmi popáliť na tom, že budete tú stránku vyvíjať pol roka popri svojom podnikaní a stále to nebude také, ako by ste chceli. Nebude vám to prinášať klientov, bude to napríklad pomalé, nebude sa to správne ukazovať v Google, nebudete mať správne nastavené kľúčové slová, takže jednoducho tí ľudia vám z toho Google nebudú chodiť. A pokiaľ si napríklad aj budete chcieť zaplatiť reklamu, či už na Facebooku alebo na Google, tak tá stránka nebude pripravená na to, aby naozaj vedela dobre konvertovať tých vašich návštevníkov. Takže v podstate aj vaša reklama bude oveľa menej efektívna, ako keby tá stránka bola urobená správne a prinášala vám tých klientov viac. Vnímajte tú stránku teda ako investíciu a naozaj si dobre zvážte, či chcete na začiatok naozaj si urobiť len fakt úplne jednoduchú stránku a niečo mať a popri tom vyvíjať naozaj riešenie, ktoré vás bude prezentovať na úrovni a prinesie vám množstvo zákazníkov, alebo potom skúsiť dlhodobo nechať toto riešenie a v podstate prichádzať do zákazníkov, ktorí by vám z toho webu mohli prichádzať práve kvôli tomu, lebo ten web nie je tak dobre urobený, ako by mohol byť urobený. Ak z týchto kapitálových vecí vám chýbajú akurát tie financie a máte napríklad aj veľa času, dajme tomu, a nejaké aj zručnosti a ste ochotní ísť doštudovať, odporúčam vám urobiť to nasledovne. Začnite si ten web tvoriť na WordPresse, keďže tam je tých riešení najviac. Viete si najviac o tom načítať a najviac ľudí vám bude vedieť pomôcť. A pokiaľ chcete naozaj tú stránku, aby aj konvertovala, prinášala vám zákazníkov, nájdite si následne nejakého dodávateľa na konzultácie. To znamená, že vytvorte nejaký základ toho webu a skonzultujete s takýmto človekom, ako by sa to dalo zlepšiť, čo by tam on zlepšil zo svojej skúsenosti. Vďaka tomu v podstate aj za naozaj malý peniaz, za tie konzultácie, možno 2, 3, 4, 5, dajme tomu 10 hodín v priebehu možno 3-4 mesiacov, viete tú stránku oveľa viac vylepšiť a zároveň držať ju v určitých ako keby ekonomických limitoch tak, aby ste to vaše podnikanie vedeli ďalej rozvíjať a aby vám to ako keby nezožralo celý rozpočet na rozbeh toho podnikania. Výhodou takéhoto riešenia, kde konzultujete vašu stránku v priebehu času, je to, že vám začnú rýchlejšie chodiť klienti. To znamená, že tá stránka, tá investícia sa vám oveľa rýchlejšie začne vracať a nehovoriac o tom, že aj vy potom si toho konzultanta viete zaplatiť na dlhšie a mať opäť lepšie výsledky z toho webu. Ak vám chýba práve z tých kapitálových častí ten cash, to znamená nejaké financie na ten rozbeh, urobte si základnú nejakú stránku na WordPresse. Pozrite sa, ako fungujú iné stránky vo vašom obore, napríklad v zahraničí, pretože
Tam už je veľký predpoklad, že ten segment je oveľa rozvinutejší ako u nás. Následne, ak vám začnú plynúť nejaké peniaze z tejto stránky, ideálne si ich odkladajte, či už na konzultanta, freelancera alebo nejakú firmu, ktorá vám potom bude schopná vytvoriť naozaj profesionálny web, ktorý vám bude nosiť niekoľkonásobne viac zakázok a tým pádom budete v úplne inej pozícii ako s tým webom na vlastnú päsť.